Verte, nebol to najveselší pohľad na parkovisko súťažných automobilov krátko pred štartom 6. ročníka Rally Castrol Gamer v Dobšinej. Na námestí stálo v hlúčiku iba 20 automobilov a my sme mali podvedomé obavy, čo to bude za súťaž. Pravda, niektoré zo zaparkovaných aut dávali tušiť, že boj môže byť tuhý. Dnes môžeme smelo vyhlásiť, že Gamer videl vynikajúcu súťaž. Hľa, tu sú posádky, ktoré sa o to pričinili. Chovanec Kurus z Matadoru Púchov na Ford Escort Cosworth, Igor Drotár s Vladom Bánocim z Badro týmu Prešov sedeli vo veľmi výkonnej Lancii HF Integrále. Košičania Béreš s Kočím jazdili na Mazde v triede N. Druhou rýchlostnou skúškou bol Dobšinský vrch. V nej boli najrýchlejší Chovanec s Kurusom, ale výborne išla aj Lanča. Divácky veľmi atraktívny bol mestský okruh v Rožňave. Pretekári si tu mohli ruky, nohy vykrútiť. Púchovčania jazdili v pohode, ale na trhák nasadil Drotár, ktorý tu bol o 10 sekúnd rýchlejší. Svojrázne jazdil český reprezentant Neumann na rovnako výkonnej Lancii, ako mal Drotár. Julo Konček už mal kufor Bavoráka riadne načatý, ale v súťaži pokračoval. Lahôdkou pre divákov boli večerné rýchlostné skúšky, samotní jazdci však krásnu scenériu istotne nemali kedy vnímať. Je noc, končí sa prvá etapa súťaže. Pred odstavením na stráženom parkovisku je ešte šanca čo to poopravovať, lebo ráno sa začína opäť na ostro. Chlapci, začiatok bol veľmi dobrý. Ako ste teraz cez prestávku spokojní s výkonom v prvom dni? Tak chcel som povedať toľko, že v podstate od prvej rýchlostnej skúšky sa nám darilo, viedli sme celú súťaž až do poslednej skúšky dnešného dňa, kde sa nám pokazilo turbo a motor stratil výkon asi 200 koní dole. No a od Chovanca, ktorý bol na druhom mieste, sme dostali 48 sekúnd a to nás posunulo na tretie miesto v absolútnom hodnotení. Určite to tak nenecháte, chlapci, mechanici robia koľko vládzu, ale čo spravíte vy zajtra? No, pokiaľ sa nám podarí všetky závady odstrániť, ktoré sa dneska vyskytli, tak zajtra by sme chceli dotiahnuť túto stratu a pokúsiť sa zvíťaziť. Toto je vlastne prvá súťaž, ktorú idete s týmto autom. Zvykli ste si rýchlo naň? Tak musím povedať, že je to auto, ktoré je fakt veľmi silné a dosť ťažko sa neho zvyká, lebo jeho hranica je veľmi, veľmi vysoko. Ale pomaličky sa na to zvykáme a z ohlasov divákov, ktorí za nami prichádzajú, tvrdia, že bude to veľmi dobre. A že je to dobre aj teraz. Na Dobšinskom vrchu ste okolo nás prefrčali, o chvíľu potom sme počuli brzdy a trošku aj buchnutie. Čo sa tam vlastne stalo? Tak pred tým retardérom sme boli rýchli. Išiel som dosť pozde na brzdy, potom som to zašlapol, lebo už bol som videl, že je zlé. A neviem, urobil som tam chybu, lebo som to nepovolil a do retardéra sme už vleteli pozadu. O 10 minút nasadnete do auta a vydáte sa na trať druhého dňa Rally Castrol Gamer. Tá včerajšia jazda sa nám zdala taká trošku opatrná a zaútočili ste vlastne až v poslednej rýchlostnej skúške. Bol to zámer? Samozřejmě, začátek mám vždycky pomalejší a navíc tady vždycky líp se mi jede v noci. Začalo pršať, tým sa zmenili podmienky oproti včerajšku. Čo to bude znamenať pre vás? No, pre nás by to nemal byť problém, máme zabezpečenie dobré, pneumatiky sú nachystané a vyskúšali sme si už prakticky Saturnus na vode, tak myslím, že to bude v poriadku. Ste najväčším favoritom tejto súťaže. Splníte očakávania? No právě ten déšť trošičku to zamíchá asi, ne že by nám vadil, ale
Neznáme přesně, jaké jsou tady asfalty, trénovali jsme celý týden na suchu, takže bude to trošku ruleta. Po preskupení jazdili prvý Chovanec s Kurusom, za nimi Neumann s Petříkom. V záplave, ktorá padala z oblohy, to na Dobšinskom vrchu nebolo jednoduché. Aj Drotár s Bánocim sa snažili zlikvidovať stratu. Na vode bol však zo všetkých najrýchlejší Jozef Béreš. Šmíkalo sa aj Ivanovi Končekovi na Škode. Po predchádzajúcej rane na kopci šiel opatrne aj Julo Konček. A opäť boli jazdci na mestskom okruhu, tentokrát ešte aj mokrom. Nuž pozrite sa, ako si s ním poradili najlepší. Toto miesto nazývajú miestni obyvatelia peklom. Či si to myslia pri prijazde aj pretekári, nevedno, ale asi na podobné úvahy nemajú čas. Bola to 13. rýchlostná skúška, do cieľa chýbali ešte 3, ale tým predchádzala technická prestávka. Riadne tu preháňate všetky Ačkové vozy, takže zrejme ste spokojní s výkonom. No, už nie som spokojný, lebo som preháňal akorát, keď to pršalo. To pre mňa vyhovalo, lebo to auto predsa nemá toľko koní ako tí Ačka. No mali sme dosť dobré gumy na dážď, nahor mne dážď odjak živé vyhovalo, takže ráno 3 SZ-ky sme vyhrali, lebo pršalo. Jak to posvietilo slnečko, vysklo, už nemáme šancu na nich a napriek tomu ešte teraz aj 5 odišla, takže teraz už úplne šéf mi prikázal, že len dojazd do cieľa. Ešte 3 rýchlostné skúšky do cieľa súťaže a váš náskok je minimálny, určite ho budete chcieť udržať. Ako to vyzeralo v týchto úsekoch? Tak tyto úseky, na této poslední vleště jsme trošku udělali chybu v obutí pneumatik. Zvolili jsme T-čka, univerzální pneumatiky a bylo to suché, takže se dalo klidit na slikách a na tom jsme asi dost prodělali. Takže jsme si trošku zkomplikovali situaci, že ten náskok je opravdu minimální teďka. Takže bude to ještě honička do poslední rychlostky. Sú to 3 sekundy momentálne? 3 sekundy na Neumanna, 11 sekund na Bereša a 26 vteřin na Drotára. Takže už žiadna udržiavacia jazda, ale až do konca naplno. No, mělo by to tak být, ovšem dívám se, že se blíží zase mračný, takže bude to ještě ruleta s pneumatikama. 3 skúšky pred koncom a strata 3 sekundy, takže to je šanca. Šance to je, ale malá šance. Zatiaľ to išlo celkom dobre. Zatiaľ a já obyčejně při závodech ke konci moc velké štěstí nemám, takže budu muset trochu opatrně a dávat spíš pozor, abych auto neublížil. Takže pôjde skôr o auto, udržať ho. Ano, já si myslím, že bude to rozumnější. A zaútočíte na prvenstvo? Tak budeme sa snažiť a urobíme všetko preto, aby sme boli prví, veď to je v podstate účelom pretekov vyhrávať. Súboj medzi prvými sa vyostril, skutočne už išlo o veľa. Rýchlostné skúšky merali doved na 183 km a o poradí v konečnom súčte časov rozhodovali sekundy. Absolútnymi víťazmi sa napokon stala zlínska posádka Neumann, Petřík na Lančí. V poslednej skúške získali 2-sekundový náskok. Zlatý veniec Púchovčanom ušiel, v hodnotení slovenského šampionátu však boli najlepší. Drotár s Bánocim boli tretí, zdá sa, že na nové auto si už privykli.